Na schádky bešedované o zajednických problémoch, s ktorými sa zočujú Rusnáci i Slováci, je riešené, že budú viedno nastúpať, že by to tí problémy riešili. Konkretno sme potpisali jeden protokolárny memorandum o sútrudníctve, ktorý porušaný ešte počátkom toho roku, počatí rozvárky na túto tému, pretože by sme mali lepší pozícii u smyslu konkurovania na sredstvách, ktorý opredzeľuje ich država matičná Slovácka. Okrem u projektov, kde môžeme viedno nastúpať, bo máme podobné interesy, máme veľa toho zajednického, takže preto i podpísaný to memorandum. Praktično u tej diskusii, ktorú sme mali na dneškajšej schádzky, sme spatreli, ktorí to naše zajednické problémy, alebo i okremní problémy, ale v každom slučaju to praktično zadači, ktorý naše nacionalni soviti i rukovodstvo vynieše, jak i delegira, jak pitanja do perše koordinaciji, a poznejšie i do odvitujúcich ministerstv. A je to rýžni témy, za to všetky odbory boli prisutní. Najväčšej bešedy bolo o oblasti kultúry, kde vyznačené, že treba robiť na podzvihovaniu amatérizma na vyšší úroveň i riešiť finansovanie okreme na úrovňu obštínoch. Bešedované o obstavinoch u oblasti obrazovania i informovania, a keď slovo o oblasti službeného hasnovania jazyka i písma, nacionálni soviti budú viedno robiť nad tým, že by u pokrajiny, lokálnych samoupravoch i policii boli zaňatí i pripadníky nacionálnych menšinoch.